Sestričky, volajte Áro. Pacient má epileptický záchvat. Chudia, chytro, poďte mu pomáhať, chytro. Bože. Čo vám, nechutná? Oho. Idem vám to vymeniť. No, nech sa napapáte. Hej. Vám nesadlo, počkajte. Moje. Bože môj, takto ste si nechtom zaškrabli. Á, to sú 2 kvapky krvi, ale to musíme obviazať. Pane Bože, čo ste robkali? Napneme pekne plachtičku, nebojte sa. Prezlečieme, dáme nový vankúšik. Aha. Prišli ste na návštevičku za pánom Ruškom, nech sa páči. Je ešte skoro, ale poďte, čo? Prižmúrim všetky 4 oči. A vy tu čo tancujete breakdance na zemi? Hanka, asi má epileptický záchvat. No čo s tým, halo? No, preberte sa trošku, no. Veď sa ukludnite, halo, vstávajte, poď ho zodvihnúť. Bože. Ako prosím, čo vám nechutí? Viete, koľko ľudí na zeme kvôli takéto oblivine má? Ani ma nechcete zjesť? No čo, Bože, čo stresujete, Hanka? Pozri, ako z prasaťa z neho tečie. 2 litre na zemi, to ja do kedy budem opratovať. Veď kľud, ak človek máte 6 litrov krvi, počkajte, ja vám to zafašujem. Čo sa vám nepáči? Aký vankúš? Hanka, že chce nový vankúš, a čo ste tu v Hiltone? Vankúš je vypelíchaný, tak ako slovenské zdravotníctvo. Aj deravá plachta, musí byť ako je, no. A vy za kým idete? Nevidíte na prvých dverách, veď je zákaz návštev? No trafili ste útorok, aj čas, ale priestupný rok, prosím pekne. To si zapamätáte podľa olympiády. Nie, teraz je priestupný rok.